Celé toto video som animoval len pomocou titulkov z YouTube. A pokiaľ teraz nič nevidíte, znamená to, že si musíte zapnúť titulky a potom skúste znova prehrať video a potom sa vám to objaví. Teraz vám to asi zasekáva zariadenie, tak sa ospravedlňujem vopred. Ale napíšte komentár, ak prežijete toto video. A ak je video pre vás príliš pomalé, môžete ho zdieľať s priateľom v Discord kanáli a pozrieť si ukážku. Tam. Bude to fungovať oveľa lepšie a pravdepodobne s tým môžete trolovať svojich priateľov. Uistite sa, že zapnete titulky v malom náhľade a budete vidieť všetky titulky oveľa jasnejšie než sledovaním celého videa. Pretože náhľad na Discorde je menší, pobeží s lepším počtom snímok za sekundu a obrázky budú oveľa ostrejšie. A pre tých, ktorí stále pozerajú na celej obrazovke a teraz keď som vám zamrazil zariadenie, dovolte mi povedať všetko o mojom úžasnom kanáli, kde nájdete skvelé animácie a zaujímavé veci o YouTube. Takže neváhajte sa prihlásiť na odber ľudia.